To mala akože byť referencia na staré gogové video. Presne tak, mladšia generácia. Toto sme pozerali my, keď sme boli deti. Každopádne, pred týždňom sme si urobili súťaž s VUB bankou a jak by povedal jeden moderátor v jeho dosť populárnej YouTube show, Ďalší týždeň sa s ďalším týždňom snúbil. Naozaj si to veľmi vážim, lebo si falešný. áno deti, aj to sme pozerali, keď sme boli mali. Každopádne, ideme si to dneska vyhodnotiť. Takže ideme pod videjko. Jo, aby som nezabudol, keby ste nevedeli, tak sa hralo o predplatné na Netflix s VUB bankou. Každopádne ideme na to. Poskrolujeme hociak, aby dobre bolo. A stopneme to, že tu. Čo to je za meno? Robo Krása. Akože si krásny. Jaj nie, Karsa. Robko, gratulujem a prepáč za pokazenie mena. Každopádne prvého človeka máme, ideme na druhého. Znova scrollujeme tak, aby dobre bolo. No, ešte trošku. Teraz Denis Lojek. Hej Lojek, to som prečítal dobre. Čo si napísal? Arnolda pozrieme. Jaj, však kulturista vyhral. No každopádne Denisko, gratulujem. Pozrieš si pekný dokument o kulturistike. No a to by bolo všetko. Gratulujem víťazom. Keď si nevyhral, nevadí. Ešte bude veľa súťaží. Aspoň dúfam. No a ja ďakujem VUB banke za túto súťaž pre vás a my sa vidíme pri nejakej inej súťaži alebo inom videjku. Serus.